geometrii hra S, to znamená, že máme postupujúceho do finále o Mercedes-Benz triedy CLA. Come on, baby, let the good time go home. Come on, baby, let the... Florida je správna odpoveď, máme finalistu a pesnička sa volá Let It Roll. O pár sekúnd odštartujeme veľké finále o Mercedes-Benz triedy CLA na pol roka aj s tankovaním. Mali sme tu 8 semifinalistov, 6 z nich bohužiaľ vypadli, ale získavajú cenu a tou cenou je Mercedes-Benz triedy CLA na jeden celý víkend. Jakub a Michal sú finalisti a toto je vaša prvá otázka. Kedy Fan Rádio začalo vysielať, chcem vedieť deň, mesiac aj rok. Jakub, ako prvý zodvihol ruku? 10.6.1990. 10.6.1990 je správna odpoveď. Prvá hviezda pre Jakuba. Púšťame prvú ukážku teraz. Stop! Čo by to malo byť? Ego, žijeme len raz. Ego, žijeme len raz, spoločne s Robertom Burianom. A my si to teraz pustíme aj odpredu. Výborné, je to tam. Ako pomáha vodičovi asistent udržiavanie jasného pruhu vo vozidlách Mercedes-Benz? Je tam jedno naozaj veľmi dôležitá vec. Auto mu dá znamenie, že vybočil z pruhu. A to je dôležité, aké je to znamenie? Zatrese volantom. Presne tak, je to vibrácia volantu. Zatlieskame. Fantasticky, takže Michal sa na pomaličky začal doťahovať, ale veľmi pomaličky. Jedna hviezda a dve hviezdy. Stop! Identity Smile. Stačí, ja som sa pýtal iba na názov skupiny, alebo interpreta. IMT Smile, pustíme si to. Ako by to bol písal hollywoodský scenárista. Máme dve hviezdy a dve hviezdy. To znamená, že každá ďalšia otázka už môže rozhodnúť o tom, kto získa Mercedes-Benz triedy CLA na pol roka aj s tankovaním. Buď to bude Michal, alebo to bude Jakub. A stop, zastavíme, Jakub sa prihlásil. Peter Bich Projekt. Hey now. Peter Bich Projekt, to je veľmi správna odpoveď. A to znamená, že máme víťaza, ktorý získava Mercedes-Benz na pol roka aj s tankovaním. Ďakujem za účasť, Mercedes-Benz na mesiac patrí tebe, môžeme slavnostne odovzdávať všetky dievčatá. Poprosím vás, aby sme prišli, to je naozaj úžasné. Účastník, ktorý vyzerá, že ešte nemá ani vodický preukaz. Získal Mercedes-Benz triedy CLA na pol roka aj s tankovaním. Mercedes-Benz CLA na celý jeden mesiac. Srdečne gratulujeme. Ešte raz gratulácia. A teraz už celkom oficiálne potlesk pre víťaza súťaže, ktorý získava Mercedes-Benz triedy CLA na pol roka aj s tankovaním. Je ním Jakub. Srdečná gratulácia. Ešte fotka do rodinného albumu. Ďakujem Mercedesu a Fanradiu za všetko.